Toto jedlo je zodpovedné za väčšinu svalov, čo mám na svojom tele. Pretože som jednu dobu bol fakt, že závislý na týchto anabolických French toastoch. Len pre vaše info, toto je jediný juice, na ktorom som. Takže toľko k môjmu naturálnemu statusu. No a toto jedlo môže mať aj 1000 kalórií, aj 400. To je fakt, že na tom najlepšie. Krista, pardon. Ak nevieš nabrať, tak nejedz kuracie prsia s rýžou. Ja som alergický na vyhadzovanie žltok z vajíčok. Taká výchovná poľa tiež je riadna. Môžeš si aspoň privoňať k šokoláde popri tom, jak ješ tú horku a možno ti to bude chutiť viac. No ja to cítim až v prstoch, ako tie klby sú pozalepované tým maršľovým maslom. 800 kalórií a zbúcham to jak nič, no ja sa zapráši potom. Dobré ránko, borci. S veľkou radosťou vás tu chcem privítať pri prvej epizóde Šéf Jany. Akože prvú epizódu som točil už pred takými 3 mesiacmi, ale potom som si povedal, že môj impostor syndrom ma nepustí. Musím ešte trošku zhrubnúť a až tak môžem prezentovať tie anabolické recepty ako skutočne anabolické. Takže konečne som tu. Viem, že sa vám veľmi páčilo moje varenie, takže ideme na to. Receptíky, ktoré spájajú anabolizmus s pôžitkom zo stravy. Takže ideme riešiť aj pôžitok, ale aj budovanie svalov. Aby si naozaj, že hrubol so mnou postupne. Dnes to budú moje obľúbené sladké raňajky a bude to francúzsky toast, ale trošku s takým anabolickejším twistom. Takže uvidíte, ako to chystám ja. Dalo by sa to dokonca nazvať Janabolic French toast. Čo potrebujeme? Potrebujeme chlieb, biely, nemôže byť celozrnný. Teda môže, ale on musí sať, musí normálne, že brať to, čo mu dávaš, tu, chápete, tu náplň. Však robíme chlieb vo vajci proste, v princípe, len na sladko. Vajcia. Potrebujeme vajcia, pretože robíme, ako som hovoril, chlieb vo vajíčku, len anabolickejší, sladký a zároveň rovnako anabolický, ešte trošku viac dokonca. Ak chceš spraviť dietnú verziu tohto receptu, tak môžeš použiť vaječné bielka. To som robil kedysi, ale to má strašne málo kalórií, potom ja chcem proste, tak chápete, no. A hlavne, ja som alergický na vyhadzovanie žltok z vajíčok. Prosím vás, tam sa skrýva toľko bielkovín, ale nie len bielkovín, ale aj zdravých tukov a ďalších milión mikroživín. Nešetrite tie kalórie tam. V žltkách sa skrýva tá skutočná nutričná hodnota tých vajec. Ak ho vyhodíš, tak strácaš polovicu bielkovín, strácaš všetky zdravé tuky a v podstate všetky mikroživiny, takže všetky vitamíny a minerály. Ale že úplne všetky. V tom bielku nie je nič, iba nejaká tá bielkovina. A kompletné vajce, teda primárne to žltko, je úplná že super potravina. A prečo to ľudia zahadzujú? No lebo šetria kalórie. No dobre, chceš šetriť kalórie, ušetri ich inde. Ušetríš zo pár kalórií, kámo, radšej si nedaj proste nejaké to pečivko, čo by si dal k tej praženici, alebo ja neviem. Nevyhadzuj jednu z najkvalitnejších potravín, čo môžeš tomu telu dať. A pre tých pár ľudí, čo naozaj potrebujú šetriť každú kalóriu, odporúčam si kúpiť naozaj že balené vaječné bielka, keď už teda, alebo vyhadzovať vaječné žltka. Fú, akože ja mám takú policiu u mňa doma, že no waste in this house, takže u mňa to neprejde. Ježiš, keď môjho syna uvidím vyhadzovať. Ty kokos. Taká výchovná poľa tiež je riadna. Dobre, ideme ďalej. Proteín. Potrebuješ proteín jednak na to, aby to bolo anabolickejšie, ale aj na to, aby sme to tým ochutili. Lebo nebudem tam dávať cukor, akože taký klasický cukor, porážkový určite nie, ale budem tam dávať cookies and cream True Way od Jim Beamu. Akože najkvalitnejšie bielkoviny v tomto jedle pochádzajú z tých vajec, ale aj tá servatka ešte navýši ten bielkovinový content, ale aj nám to pekne ochutí. Vanilkový extrakt, respektíve ja mám vanilkovú arómu, takže v podstate fejkovú vanilku. Kebyže mám, tak by som tam dal radšej extrakt. Ale dotvorí to pekne aj tá aroma. On sa hovorí, že čo cítiš, tak to ti aj chutí, akože takže v princípe, keď si chceš dať proste, že šalatovú horku, tak môžeš si aspoň privoňať k šokoláde popri tom, jak ješ tú horku a možno ti to bude chutiť viac, keď máš problém držať dietu. Dokonca sa predávajú aj vody, ktoré majú navoňané to, čo máš pri nose, keď piješ, alebo jak by som to povedal. Že nie je to ani osladená voda, že nie je tam žiadny cukor, ale vonia ti to, ako to piješ. Zaujímavé celkom. Vanilkový extrakt, vanilková aróma, pardon. Riebkový olej, nosič, aromatické láty, etanol, aromatické prípravky, antioxidant, fantázia. Škorica, potrebujeme škoricu. To je fakt, že essential na French toast a essential na život v podstate, lebo akože škorica je kámo. Med. Akože budeme mať po ruke aj med, aby sme to mohli ešte keď tak dosladiť trošku, kebyže treba, alebo iba on top, chápete? Iba v prípade potreby. Ale med na raňajky, či už do vločiek, alebo do takéhoto French toastu, alebo hociak, výborná vec na osladenie, najlepšia vec na osladenie, pretože je to prírodný antioxidant, jedna z najzdravších vecí, ktorou si môžeš osladiť tieto veci. Preto ani nepotrebujem používať stevia, lebo nepotrebujem to, hej. Je to fajn, hej, ale tým, že ja tie kalórie šetriť teraz nepotrebujem, tak med si dám veľmi rád. Takýto malý banánik. Za normálnych okolností by som použil nejaké mrzné ovocie, nejaké maliny alebo niečo také lesné plody. Ale použijeme banán. Môj obľúbený song od HH Crew, Jem banánik. A pýtate sa, že Jany, že jaký jem banánik, to z HH Crew určite nemá taký song.
No a posledná vec, kaprisovné kapričko, nie že by šlo do receptu, ale nikdy nezaškodí kapričko mať po ruke. Hej, že treba mať. Len pre vaše info, toto je jediný juice, na ktorom som. Takže toľko k môjmu naturálnemu statusu. Prosím vás, som jediný, kto toto robí. Neviem, či som kvôli tomu fanatik, ale ja vždy ešte prstom takto vyondím tie zvyšky bielka z tej škrupinky. Je to divné, úprimne mi povedzte. Akože možno trošku, ale čo tie 3 mikrogramy proteínu, čo tam ešte sú? Staknuté v tej škrupinke to bielko. Normálne hodíš vajce, že hop. Umyl som si ruky, nebojte sa, ale potom ešte ukazováčkom. Fakt netuším, či som divný za to. Povedzte mi. Dobre, vajce si rozondím. Aspoň do nejakej miery, lebo aj tak ich budem rozondievať znovu ešte, takže jedna odmerka proteínu. 33 gramov musí stačiť. Dobre, jedna odmerka musí stačiť, budeme to mať osladené. Hriešne množstvo škorice, hriešne množstvo. Dobrý rule of thumb je to, že keď už ani nevidíš, že čo je pod tou škoricou, že už nevieš, že to je ani vajce, tak až vtedy máš dosť škorice. Pokovkáme tam trošku toho vanilkového extraktu, trošku tej arómy, ale nie veľa, iba takto palcom. Hop, trošku mi ušlo. Fakt netreba veľa. Krásne, dobre. Som zabudol, že to nie je extrakt, ale že to je aroma. To je čistá fantázia. A keď tam máme tieto všetky základné zložky, tak to môžeme rozondiť. Len to nechceš rozondiť po celej kuchyni. Hlbší tanier alebo kuchynský robot. Ešte sa to náhodou napumpujem s tým, jak to budem rozšľahávať. Nie, dám to do toho robota. Nech mi to za mňa spraví. Ancestral lifestyle je super, ale kuchynský robot je viac super. Trošku to zjemníme perlivou vodou, hej. Urobí to tam trošku bublinky, hej, bude to také jemnejšie, bude to také nadýchanejšie, bude to fajn. Ľahšie to pôjde do toho chleba potom, takže to bude dobré. To je mašina, ty koko. Vyondí elektriku v celej dedine. Necháme to mixovať a idem si zobrať pambicu. Vybereme trošku toho chleba. Koľko sa mi vôjde na pambicu, aké sú hrubé, všetko sú dôležité faktory. Dám 4. Jadrový reaktor skončil svoju prácu. Tento chlebík by mal veľmi ochotne sať, takže uvidíme, že či to bude pravda, ale v teórii by mal. A to, čo nevysaje, tak to tam ešte nalejeme na vrch a bude to, že to je ten zvuk, čo chceš počuť. Profesionálny tip od šéfa Janyho, ako urobiť najlepší chlieb vo vajci, či už French toast na sladko alebo klasický. Každopádne musí byť dobre pečúko a musí to sať. A ako sa uistíš, že to bude sať? No tak, že keď to tam hodíš do tej mixture, že priložíš ucho k tej nádobe a počuješ, že aký zvuk to robí. Ja vám to ukážem. Dáme to tam. A teraz k tej miske priložíš ucho a ja vám tam priložím mikrofón, aby ste počuli, že ako to má znieť, hej? Joj, ale je to dobré, chutné, fajnové. Sa je to. Game time. Srkneme si trošku kaprička. To ide priamo do bicepsu, normálne to cítiš, normálne, že... Dobre, poďme to tam hodiť. Rozložíš to po tej panvici, hej, už hoci ak ti vychádza a potom to zaleješ tým, čo ti zvýšilo. No waste in this house, to je jeden aspekt a ešte to aj sa napije trošku viac, trošku. Takto nejak to vyzerá, jak taká omeleta, hej, že najprv tam rozprestrieš, jak ti to vychádza a potom to zaleješ, aby si tam všetko dal. No, aj to pekne spojí, potom sa ti to ľahko obracia, nemusíš tým kašľať. S tým, že teraz by som tam ešte napichal lesné plody alebo maliny alebo čučoriedky, hoci čo máš rád. By som povedal, že pich, kade tade. To je fakt, že top, ale nemám teraz, tak dám banán na vrch. Zakrieme to. Neorigoš pokrývkou, ale však poslúži. Že by som sa zmotal aj, že trošku arašidového masla na vrch? Čistá fantázia. Dobre, dáme trošku. Nie veľa, ale trošku, hej. Fú, čo sa tu ozývaš, hej? Čo tu prskáš? Kokos. To je zrelé na otočenie. Keď to máš takto spojené, tak je to aspoň príjemné s tým, že keď to otáčaš, tak je to trošku jednoduchšie. Ale nie je dosť jednoduché, lebo sa mi to tu trošku rozjebalo. Aj tak to potom budeš rozdeľovať, hej. Dobre. V hodine 12. Ono to akože nechceš, aby to bolo suché v strede, hej, takže nechceš to už z tej druhej strany moc dlho robiť. Chvíľočku uzatvoríš, necháš to ešte trošku prepiesť z tej druhej strany a bude to. Spadol mi banán do panvice. Ja sa tak dopálim. Akože nie, že dohulím, ale že no dobre, scratch that. To vystrihnem. A potom sa takto vyklopím rovno z panvice. Teraz to vyzerá ako jedna veľká guča proste niečoho, ale to je dobré. Spravím z toho niečo vábnejšie, hej. Krista, pardon. Jedna z mojich obľúbených častí tohto procesu, pojedanie tej omeletovej časti. Dobre, teraz si ich pooddelujem. Jak to vyzerá z vašej strany? Lebo z mojej strany to vyzerá úplne hrozne. Banániky nahádžem na to. Nikdy nebudem jak tie úžasné šikovné žienky, ktoré to tak krásne všetko spravia. Ja som muž, chápete to? Nech som z toho veľký, no tak akože viete, jak to chodí potom. Popravde toto je oveľa lepšie, než väčšinou mužov by si dala. Aj po tej estetickej stránke, ale hlavne po tej chuťovej. Keďže som dneska ešte nič nejedol a potrebujem tie kalórie, lebo mám výdaj a potrebujem aj nabrať trošku váhy, lebo stále som relatívne ešte suchší na tej suchšej strane, aj keď už to je lepšie, tak dáme tam arašidové maslo. Toto je iba 8 gramov, kámo? Však to tam ešte dáme, čo si? Tak dobre, tak to nemusím hrotiť, až tak nech to nie je moc overpowering, len si myslím, že to bude viac. Tak dobre, tak dáme to z lyžičky. Veľmi unikátna vec na arašidovom masle je tá, že okrem toho, že ak máš nekvalitný zdroj, tak je to karcinogen. Okrem toho ti to strašne zalapí ústa. A normálne to neviem porovnať k ničomu inému, ale nielen ústa. Ja mám pocit, že potom, čo si dám takto arašidové maslo že z lyžičky, že som celý zalapaný, že normálne celý organizmus sa mi zalapí. Tráviaci trakt. Normálne to cítim až v prstoch, ako tie kĺby sú pozalepované tým arašidovým maslom. Akože možno som chorý. No a trošku
medu na ešte trošku dosladenie. Záleží, aký sladký máš proteín. Ak je veľmi sladký, tak nemusíš dávať nič na dosladenie. Ak je málo sladký, tak môžeš. Ja dám trošku, nech to trošku krajšie vyzerá. Trošku tam navýšim ešte tie sacharidy, lebo nemá to toľko sacharidov, to sú malé tostiky. Toto je veľmi vyvážené jedlo makroživinami, ale aj živinami všeobecne, lebo však tie vajcia sú najväčšia super potravina. Preto nevyhadzujete tie žltka, jo? No zhodnoťte sami, ako to vyzerá. Vyzerá to dobre. Za mňa celkom akože v pohode, akože trošku tak rozondene, ale čo sa tu budem hrať, ty kokos, na nejakú žienku, ktorá je strašne šikovná a strašne pekne si to tam dá a je to strašne estetické, je to krásne a má z toho radosť, a je to super a ja fandím všetkým týmto ženám, ktoré si to takto krásne ozdobia. Už aj toto, čo som tam dával na vrch tej banány, už som sa cítil tak, že kámo, na koho sa to hrám, ty kokos, však normálne by som to normálne, ešte z pambice by som to normálne dal do sebou, že 70 gramov bielkovín, no tak viete, ako to chodí. Ale toto spĺňa všetky tieto méty. Ja chápem, že to chcú mať ľudia pekné, takže vieš si toto pekne ozdobiť a vie to byť pekné. Chutí to brutálne, má to všetky makroživiny, má to strašne veľa bielkovín, lebo sú tam aj vajce, aj proteín, sú tam zdravé tuky, mám tam sacharidy. To, že to je biele pečivo, nevadí, absolútne. Celozrnné pečivo nie je o toľko zdravšie ako takéto biele. Ja nemám žiadnu ilúziu o tom, že by malo to biele pečivo mi niečo dávať okrem tých sacharidov. Nie, sú to iba sacharidy a v podstate žiadnu nejakú veľkú hodnotu to nemá výživnú. Ale mám tam vajcia, mám tam banán, mám tam med, mám tam arašidové maslo. Tieto francúzske toasty sú fakt, že po tej nutričnej stránke dostatočne všestranné na to, aby to pre mňa boli kompletné raňajky. A aj budú. Viete, ak to zjebem, ten recept vieš prispôsobiť svojim cieľom, pretože si vieš upraviť kalórie. Ak chceš naberať, daj tam ten med, daj tam to arašidové maslo, daj tam tie vajcia celé aj so žltkami. Ak chceš sekať, tak trošku upustí z toho arašidového masla. Nemusíš to toľko dosadzovať tým medom, stačí ti to osladiť tým proteínom. Nemusíš dávať celé vajcia, ale daj tam len bielka, s tým, že nevyhadzujú žltka, radšej si kúp tie balené bielka, pasterizované. No a toto jedlo môže mať aj 1000 kalórií, aj 400. To je fakt, že na tom najlepšie. Toto jedlo je zodpovedné za väčšinu svalov, čo mám na svojom tele. Pretože som jednu dobu bol fakt, že závislý na týchto anabolických french toastoch. Pýtaš sa na makrá, nutričné hodnoty tejto šmakociny. Môžeš si to trošku prispôsobiť, urobiť to dietnejšie alebo anabolickejšie, ale toto, čo som spravil ja, má 800 kalórií, takže trošku anabolickejšie, 60 gramov bielkovín, 75 gramov sacharidov, 30 gramov tukov, zdravých tukov. A dneska to popoženie môj tréning, takže som zvedavý, že čo to bude zač. Verím tomu, že to bude fajn, že to dneska rozbijem. Ak nevieš nabrať, tak nejedz kuracie prsia s rýžou. Ja som to tiež kedysi strašne tlačil a aj mi to chutilo dokonca, ale má to príliš veľký objem na to, aké dietné to je. Hlavne to mäso. Ty potrebuješ aj kalórie, potrebuješ jedlá, ktoré nie sú také objemné v pomere k tým kalóriám, čo obsahujú. Napríklad takéto anabolické french toasty. Ale všeobecne neboj sa tých tukov, neboj sa tých iných sacharidov. To, že má niečo veľa kalórií, neznamená, že to je nezdravé. Nehovorím, že máš jesť junk food, ale nejedz kuracie prsia, daj si radšej slaninu, daj si kľudne aj nejaký trošku tučnejší kat toho mäsa. Aspoň prejdi z prst na stehna a hneď tam máš viac tukov, hneď tam máš viac kalórií a hneď sa ti tie kalórie ľahšie do seba dostávajú. Alebo si daj anabolické french toasty, 800 kalórií a zbúcham to jak nič, no sa zapráši potom. A vieš, ako by som do seba tlačil 800 kalórií z ríže akurát z ich prs. Fú, ťažko. A toto si vieš vybombiť, vieš tam dať viac arašidového masla, má to zrazu 1000 kalórií a nezjedol si žiadny junk a uľahčil si život. Poďakujem mi neskôr. Pre viac tipov mi kľudne daj follow, budem sa tešiť. No a ďakujem, že ste to sledovali. Šéf Jany, epizóda 1. Chcel by som sa tomu jedlu viac venovať, pretože je to veľmi dôležitý aspekt toho progresu. 3 piliere: tréning, strava a regenerácia. Ten najslabší z nich ťa ťahá dole. Tak to proste je. Takže chcem to jedlo trošku viac riešiť, ale nielen tak nudne. Chcem vám povedať, čo to telo potrebuje, ale prepojiť to aj s tým, čo tvoje chuťové bunky chcú. Toto bude zámer tejto série. Dajte mi vedieť, ak sa vám to páčilo. Ak toho chcete viac, tak určite mi dajte feedback a vidíme sa v ďalšej epizóde. Verím tomu, že si už aj zoženiem takúto pláštenku, takúto s tými svalmi, aby som tu nemusel proste sa takto promenádovať. Čaute, díky moc za pozeranie a vidíme sa v ďalšej epizóde.